Dobre, takže vás zdravíme z námestia zo Zvolena. Máme fantastickú akciu. Je deň boja proti drogám. Sme z protidrogovej organizácie Menora, kde máme materský klub. A takéto podobné akcie budeme robiť celé leto. Chceme vám povedať vynikajúcu správu, že je možné dostať sa zo závislosti, je možné byť slobodný človek, je možné byť uzdravený z tejto choroby. Lekári hovoria, že to je neuzdraviteľné. My tvrdíme, že keď sa Boh dotkne identity človeka, tak zmení tú jeho podstatu, vie vyslobodiť ľudskú vôľu, vie vyslobodiť človeka v závislosti. Toto sme spoznali, toto hovoríme, toto je pravda, toto ti prajem, aby si to zažil, aby si zažil úžasnú slobodu v Kristovi. V Kristovi je moc, ktorá je vyslobodzujúca, v Kristovi je pravda, ktorá ťa dokáže vyslobodiť, lebo je napísané, že spoznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Toto hlásame, toto dneska sa ozýva celým Zvolenom, takže pridaj sa k nám, pozri si náš web, pozri si naše stránky, pozri si naše akcie. Uvítame ťa na našich kluboch v Brezne, vo Zvolene, v Trnave, alebo vidíme sa na námestiach po celom Slovensku. Takže majte pokoj, majte radosť a spoznajte pravdu a pravdu vás vyslobodí.